Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie video z Farmy 14, epizóda 55, duel medzi Saškou a Dagmarou. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Talent tam kladieš a kladieš a chuj vidno. Toto všetko. To by som mala za 20 minút. Kde je cukor? Podaj mi cukor. Pokým tam dojdem. Zrazu som ti dobrý, hen. Poď, Miško môj. Vy***ňaňu. Dnes príde na farmu hospodár Martin, aby skontroloval úlohy, ktoré im zadal a potom čaká farmárov duel medzi Sašou a Dagmarou. Za duelantkami prichádza Marek, aby sa pozhováral s duelantkami pred duelom. Prichádza za Sašou, kde je ponúkol teplý čaj z termosky. Spýtal sa na jej vzťah s Tamášom, na ktorý Saška reaguje s úsmevom. Je zaľúbená a teší sa na to, ako sa stretnú vonku. Saša pri pohľade na farmu vidí svoju ruku a veci, na ktorých ona pracovala. To, že ju do duelu poslala Dagi aj Šimon, ju veľmi nepotešilo. Do duelu som sa dostala tak, že ma zvolili aj ľudia, od ktorých som to vôbec nečakala, pretože naozaj sme mali super vzťah. Vraveli sme si, že sme tu sestry, že sa budeme podporovať, chrániť sa. A potom, keď ma zvolila do toho duelu, tak to bola taká dýka do chrbta. Ale určite možno aj výhodou toho, že som už bola v tom dueli, viem, ako to prebieha. Už nemám taký veľký stres ako prvýkrát, keď som nevedela, do čoho idem. Ale nevýhoda pre mňa je to, že si nemôžem vybrať tie disciplíny, to beriem zase ako obrovskú nevýhodu. Marek od Sašky pokračuje k Dagi, kde sa tiež pozhovára. Marek aj Dagmare ponúkol teplý čaj a spýtal sa jej na pár otázok. Dagmara stále spomína svojho daddyho, no mamu veľmi nie. Vysvetlila to tým, že od otca dostávala od malička veľa lásky a tú od mami necítila. Farmári vnímajú Dagi s Mišom ako pár, no Dagi sa cíti stále slobodná a s Mišom majú všetko vysvetlené, ako na tom sú a budú. Môj cíl je asi se dostať do finálové nebo semifinálové pětky a potom už to nechám prostě čistě na náhodě a na životě, co mi přinese, ale budu bojovat do té pětky určitě. Potřebujem cigaret, no. Julka, ty poješ s Maťkou, hej? Co? No, pomôžeš najprv tie okná, nech vám to ide rýchlejšie umyť a potom treba ísť popumpovať vodu. Pôjde vodu čerpať. Ja radšej poviem vodu pumpovať. Šimon ešte zadáva dokončujúce úlohy svojim farmárom, aby všetko dotiahli do konca a dáva si záležať aj na detailoch. Farmárky posiela umyť okná na kuchyni, aby boli čisté a Filipa posiela vymeniť podstielky pod zvieratami. Nešlo tu vôbec ľahko to pílenie, ale určite kde je vôľa, tam je cesta. Ďakujem vám, veľmi pekne obidvom. Naozaj. Od toho, chlapi. Ako, poviem ti pravdu, dobrý sme. Stav vozovky, mokrý. Minová obú, letné gumy. Zvyšujem zdravotnú pohotovosť. Čo ti? Minci na seba obliekol posledné čisté oblečenie, ktoré mal a vybral sa s kýblom vody vonku. Keďže Min obľubuje svoje gumené šľapky a vonku bolo mokro, neubránil sa pádu. Minovi sa našťastie nič nestalo, no zostal celý špinavý a mokrý. Našťastie to vzal s humorom a všetci sa na tom s chuťou zasmiali. Na farmu prichádza traktor, no v ňom sa nevezie Martin, ale Marek. Podľa informácií je Martin nakazený covidom a preto sa na farme nemôže ukázať istú dobu. Kontrolu úloh tak preberá Marek, no Martin to bude celé hodnotiť a kontrolovať skrz tablet. Predsa neukážeš to iba mne, ale ukážeš to čiastočne aj Martinovi. Martin, poď k nám. Jaj. Kde je? Tak. Oj, oj. Ahoj, Martin. Ahoj. Martin odporúčil Marekovi, aby začal kontrolou palice. Šimon si na nej zanechal odkaz a Marekovi aj Martinovi sa páči. V kuchyni mali farmári za úlohu dokončiť obloženie doskami, osadiť zvyšné okná, zagitovať ich a okná umyť. Všetko je hotové, no Marekovi sa nezdá čistota okien. Tie treba ešte doleštiť. A z takého trošku poloprofesionálneho hľadiska, keď som v kuchyni a pozerám na tie okná. Ja mám skôr problém s tými oknami, s tou čistotou tých okien. Čo, akože fakt mu do tej okna? Hej, že sú špinavé.
Ďalšou úlohou bolo vyrobiť dve kvetináče zo starých špuliek a odrotovať ich, aby sa kozy nedostali ku kvetom. Farmári vyrobili aj dva kvetináče navyše, no tie predajú na trhu. Farmári mali vyrobiť dva stánky na trhy. Stánky prevažne vyrábal Šimon sám, no pomáhal mu Michal. Stánky sú hotové a Martin je spokojný. Hojdačka bola tiež jedna z úloh. Na nej robil Michal a urobil ju bez pneumatiky, ktorú na to mali použiť. Michalovi sa to nezdalo, pretože lepšie sa bude hojdať na doske ako na pneumatike. Martin im dal zapravdu a pneumatiku použijú pri inej úlohe. Wow, tak teraz vám závidím normálne. Toto vyzerá úplná paráda. Mohol si sa ty hojdať? To nejak na farme 13, tu by si nespadol. Chcel som sa ja hojdať. Mne sa to páči, Maťko. Farmári mali napíliť 5 priestorových metrov palivového dreva. Marek im to zmeral a všetko sedí. Drevo majú nachystané aj navyše, ak by sa Martinovi dreva zdálo málo. Ďalšou úlohou bolo namoriť konštrukciu zvonice. Farmári namaľovali aj strechu, čím si u Martina spravili očko. Hospodárovi sa zvonica veľmi páči. Marek s Martinom šli kontrolovať aj vyrobené mydlá, na ktoré im robil workshop samotný Martin. Mydlá si skontrolovali pri traktore, kde mal každý vyrobené dvoje mydlá. Vyrobili aj do zásoby, ktoré predajú na trhoch. Takže ja to vidím na takých 40 voláčo. Určite. Maťko, Maťko, strácaš sa. Signál, strácaš signál. Sa signál. Maťko, Maťko, Lúko. Signál. Maťo, nepočujem ťa. Maťo, Maťo. Martin chcel dať farmárom niečo cez 40 mincí, no Marek to zahral na stratu signálu pri hovore s hospodárom a Marek ocenil farmárom všetkými 50 mincami. Toto hodnotenie prináša farmárom aj bonus. Farmári si po odchode Mareka vyrábali transparenty na nasledujúci duel a chystali sa. A ako býva zvykom, Marek sa pred začiatkom duelu pozhováral s farmármi. Šimon skonštatoval, že tento týždeň farmárčenia bol fajn. Aj všetci farmári ho chválili za jeho prístup a ako pomáhal. Tamáš, ty ako hodnotíš Šimona ako farmára týždňa? Šimon je jak Ježiš Kristus, že každému by pomáhal. No je to proste super farmár týždňa. Takže som ich odťažil na začiatku od polovice a postupne som mal v pláne, ale tak som to aj spravil, im pridávať ako keby, aby sa postarali sami o zvieratá, čo sa mi aj podarilo hneď o 2 dní jednoducho. Všetko sami urobili. Dobre som varil, čo Šimi? Juliane sa nepáčilo, ako sa spolčili proti Saške a zvolili ju do duelu na základe obhajoby, že za Minom je na farme väčšia stopa, pretože je na farme dlhšie. Juliana to hodnotí ako falošné. Lebo som empatický, sympatický, krásny a múdry. Takže ja to isté. Viem variť, som aj do kuchyne, aj do vane, takže mal by som vyhrať farmu. Aj do koča. Som aj do kuchyne, aj do vane. OK. V hľadisku má svoj fanklub Saša a aj Dagi. Farmári majú nachystané transparenty a Fifko si svoju tvár dokonca pokreslil centrafixov, aby Saška videla, že fandí práve jej. A ako v každom dueli, aj tentokrát si farmári môžu dipnúť na víťazku duelu a tak môžu získať 100 freebetov na svoj účet, čo predstavuje 100 eur. Do arény vstupujú duelantky a Dagi hneď prezrádza poradie disciplín, ktoré mala možnosť voliť ako druhá duelantka. Ako prvú si vybrala disciplínu s názvom Doplasa za bodom, druhá vrkoče, tretia zamotaná krajčírka, štvrtá zajko zapískaj a ako posledný vedomostný kvíz. Za prvý bod sa budú musieť duelantky doplaziť, ruky aj nohy budú mať zviazané. Po odštartovaní vezmú duelantky do svojich úst lano, s ktorým sa budú plaziť v smere šípok až ku košíku s oslamou, kde lano uložia. Zvíťazí tá, ktorej sa ako prvej podarí dostať všetky tri lana do košíkov. A ty sa s tretím lanom blíži k miške. A stop! Super, Ví! Super! A ako prvej sa do košíkov podarilo lana prepraviť Dagmare a tak získava svoj prvý bod. Druhá disciplína má názov vrkoče. Tu majú duelantky rozplesť vrkoč z lán, ktorým následne uvoľní kľúč, ktorý je od bedničky, v ktorých sa nachádzajú tabuľky s časťami písmen. Písmena im treba správne pospájať a z písmen uhadnúť slovo, ktoré následne musia ukladať do drevenej konštrukcie určenej na to. Kto to zvládne ako prvý, vyhráva. Tak, a už kľúč. Tak, no. Tak, kľúčik padá.
Poď. Ber, prvý kľúčik je dole. Tak, a ty pootváraj. Rozlož si to. Ide, Saša. Ale čo keby to malo? Dobre, Dičko. A stop! Výborné, stop! Je to tam. A ako druhú disciplínu sa podarilo dokončiť prvej Dagi a napriek tomu, že musela preskladať prvé dve písmená, zvíťazila. Dagi tak získava druhý bod. Tretia disciplína nesie názov Zamotaná krajčírka. Duelantky sa najprv musia rozmotať z lana, ktoré je obmotané okolo drevenej konštrukcie a následne musia navliekať niť do ihiel. Ihiel je 10, kto to dokáže ako prvý, získava bod. Dávaj dole. Tak, mega. Tak, hore. Hore. Je z bomby. Je z bomby. Tak. Poď. Tak, Barna vlieka poslednú. Hej. Poď, nechci. Stop! Hej, je to tam! Yes! Stop! A ako prvej sa podarilo navliecniť na 10 ihiel Dagmare. Získava tak tretí bod, čo znamená, že vyhráva túto disciplínu a tým aj celý duel so stavom 3-0. Dagi sa teší z výhry, no Saška farmu opúšťa. S farmármi sa môže rozlúčiť a každému povedať niečo, čo má na srdci. Ja som šťastná, že som mohla byť na farme práve s vami. Bol to fakt. Prestaň, Žulka. Je to naozaj môj splnený sen. A ste úplne, že ste úžasní, užívajte si to. To som ti povedala, že si dal. Čo to robíš? Prepač. Ale my sa vidíme. Hej. Ako každý vypadnutý duelant má aj Saška možnosť napísať farmárom list na rozlúčku, v ktorom zvolí nového farmára týždňa. To čo je? To je nejaké trápne, ne? Trápne, že? Čo to je? To je tatarák! Sladké? Tatarák! Po príchode na farmu čakala na farmárov v kuchyni večera. Tatarák s topinkami. Nie každý sa potešil, pretože tatarák neobľubuje každý. Najviac odchod Saši zasiahol Tamáša. Ten sa vyjadril, že keď jeho Saška vypadne, všetkých z farmy vyhodí. Ako farmár týždňa chcel byť milý a zhovievavý. No jeho plány sa zrejme zmenili a keď ho Saša za farmára týždňa zvolí, bude nekompromisný. A však on nepovedal, že vypadne, že si pripijeme, ak vypadneš. Však to nepovedal. Tak. Takisto na mňa môžeme vypiť, na Džulu, na Ockoho, predsa. A teraz mu nevypil na to, kto ho vypadol, ale kto zostal, keď sa počúval. Tam pripraví pre mňa, za mňa, s kým chceš. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.